Ahojte, ja vás vítam pri mojom ďalšom videu. Do tohto videa mám pre vás pripravený takýto model od Hot Wheels. Ide o Nissan Fairlady Z. A tento model bol v dosť takom pokrčenom, zničenom stave. Je z roku 2018 a povedal som si, že ho teda vezmem, pretože chcem robiť nejaké svoje vlastné prerábky, spraviť si nejaké autičko so svojimi reklamami. A tento model je celkom ideálny na také prerábanie. A zatiaľ som si povedal, že ešte na tento model natočím nejakú kratšiu recenziu, takže poďme si ho rovno bližšie pozrieť. Takže ide o autíčko Nissan Fairlady Z. Je z roku 2018, takže je to trošku starší model. A som celkom prekvapený, že sa mi ho ešte teda podarilo nájsť, pretože vo svojej zbierke mám v tejto bielej farbe iba jeden jediný kus, takže som bol celkom rád, keď som našiel ešte ďalší takýto model. Avšak, ako som vravel, je v dosť takom zničenom stave, takže tento model pôjde na prerábku. Tu na zozadu si ešte môžete pozrieť, že číslo tohto autička je teda 154 a je zo setu Speed Graphic, teda z roku 2018. No a poďme ho už otvoriť. Takže model vyzerá nejako takto, je v takejto bielej farbe, na internete som sa dočítal, že by to mala byť taká perleťová biela, ale aj v takejto bielej farbe sa mi celkom páči. No a ďalej sa tu nachádzajú takéto nálepky gridy, tie sú vlastne aj na kapote, aj na tejto bočnej strane. Je to celkom pekné a samotný model vyzerá dosť pekne tak športovo a musím povedať, že aj tieto kolieska, ktoré sú síce plastové, tak celkom dobre vyzerajú na takomto modeli. A tento model sa teda v Japonsku označoval ako Nissan Fairlady, ale vo svete je viacej známejší ako Datsun 240Z. A je to teda takýto športiak, ktorý mal motor vpredu a pohon zadných kolies. A ďalej, keď si pozriete tento model, tak samozrejme chýbajú mu detaily, ako sú predné svetlá, zadné svetlá. Na týchto modeloch od Hot Wheels v tejto hlavnej sérii sa takéto detaily teda nenachádzajú, čiže čo sa týka svetiel, tak absolútne nie sú dokreslené. Túto značku Greedy, ktorú môžeme nájsť na tomto autičku, Hot Wheels používa aj na nejakých iných modeloch. Napríklad nedávno vyšiel takýto set Team Transport, ktorý sa teda skladá z týchto dvoch modelov. Je tu takýto ťahač a vnútri je vlastne ďalší Nissan. Oba tieto modely sú z tejto značky Greedy a je to naozaj veľmi pekný set. A toto samotné autičko vyzerá dosť dobré. Napríklad ešte podvozok je takisto v bielej farbe a ja teda rozmýšľam, že keď ho budem prerábať, že čo všetko vlastne na ňom zmením, pretože biela farba vyzerá celkom dobre, keď tam pridám nejaké športové detaily, tak môže vyzerať fakt super, zmením nejaké kolieska, takže ja som veľmi zvedavý na tento model a určite bude teda vhodný na ďalšiu takúto prerábku. A pokiaľ máte nejaké nápady na prerábanie modelov aj vy, kľudne mi môžete napísať do komentára, možno niečo z toho aj vyberem. A to by bolo zatiaľ všetko k tomuto autičku. Takže v tomto videu ste mohli vidieť tento Nissan Fairlady Z. Ide teda o model od Hot Wheels a ja si myslím, že je to naozaj veľmi pekné autičko a už sa sám teším, keď ho začnem teda prerábať. No a pokiaľ sa vám páčilo toto video, určite mi môžete dať like a nezabudnite, že na internetovej stránke modelkit.eu stále mám pre vás 20% zľavový kupón a tento kupón platí až do konca roka, takže ho môžete hocikedy využiť. A ďalej 19. mája nás čaká ešte burza modelov v Poprade, ja sa tam už veľmi teším a pokiaľ sa tam chystáte aj vy, tak sa tam určite teda stretneme. A to by bolo zatiaľ všetko do tohto videa, ja sa zatiaľ s vami lúčim a prajem vám ešte pekný deň. Čaute!